Ako sa kradlo za Mečiara, tak sa kradne za Dzurindu. Za týmto výrokom si stojím, pretože vystihuje realitu Slovenska. Už 12 rokov sa vo vláde striedajú tí istí ľudia. Ľavica sa háda s pravicou a výsledkom je všade panujúci neporiadok, nefungujúci právny štát, kriminalita a chudoba. Aj to je dôvod, prečo vznikol Smer a prečo sme prišli s myšlienkou výmeny politickej generácie. Som študentom práva a zúčastnil som sa súťaže o post poslanca parlamentu, ktorú zorganizoval Smer. Napísal som prácu o vzťahu medzi políciou a občanmi a vyhral som. Nepoznám inú stranu, ktorá by ponúkla mojej generácii podobnú šancu. Chceme naozaj dostať do politiky ľudí, ktorí nie sú zaťažení minulosťou a ideológiami. Ľudí, ktorí nepovažujú krízové stavy ani za ľavicové, ani za pravicové, ale dokážu zdravým rozumom riešiť konkrétne ťažkosti konkrétnych ľudí. Toto je pre mňa tretia cesta. Zostaňte s nami. Voľte poriadok.